Rovej otvorila svoje brány pre všetkých deviatakov. Na tradičnom dni otvorených dverí tak mohli bližšie spoznať priestory tejto školy a dozvedieť sa o nej viac. Deň otvorených dverí je ideálnou príležitosťou, ako získať viac informácií o škole a jej fungovaní. Táto škola sa venuje tradičným remeslám, ktoré v podstate sa snaží zanechávať, takže radi by sme privítali aj deviatakov, rodičov na ďalšie dni otvorených dverí, takisto na individuálne. Táto súkromná stredná škola Exnárova síce sídli na Exnárovej, ale jej korene siahajú hlboko do Ružinova. Pamätníci si ju pamätajú ako stredné odborné učilište na Ružinovskej, na mieste dnes, kde stojí obchodný reťazec, tuto oproti cez cestu, čiže to je naozaj historická škola. Ja by som si chcel na tejto škole urobiť ten autoopravár, a čo tam je ten elektrotechnik, či elektromechanik, a potom by som chcel dokončiť to trojročné štúdium a potom ešte 2 roky by som chcel študovať. Študenti sa s nami podelili o to, ako sa im na škole páči. Mne sa páči veľmi dobre, lebo som spokojný s tým, lebo som vždycky chcel robiť mechanika lietadiel a je to zaujímavé, je to super. Ja som sa hlavne bála toho, že keďže som tu jedna z mála bab a som aj sama v triede ako dievča, takže ma chalani nepríjmu, ale bolo to dobré. Uchádzači o štúdium si môžu vybrať spomedzi niekoľkých odborov. Na škole ponúkame učebné odbory, ktoré sú najmä inštalatér, stolár, elektrikár a automechanik, ktoré sú ukončené výučným listom. A zároveň sú to 3 študijné odbory, ktorý je bývalý pracovník marketingu, od nového roka je to obchodný pracovník. Takisto máme nový odbor a to je mechanik elektrotechnik. A tento odbor je takisto v spojitosti s mechanikom počítačových sietí. Počet študentov je však obmedzený. Škola môže prijať len 140 žiakov. Je možnosť pokračovať aj v nadstavbovom štúdiu. Škola ponúka žiakom najmä odbornú prax vo firmách, to znamená, že v prvom ročníku sa nachádzajú v škole, majú základný výcvik a následne vo vyšších ročníkoch sú umiestňovaní do rôznych firiem, najmä teda vo svojom okolí. Ďalej škola ponúka príspevky na zváracký kurz, na internát a zdarma odev a obuv a iné benefity, ktoré máme pre vás pripravené. Dôležité je, že školné sa neplatí, platí sa len zápisné vo výške 100 eur na celý školský rok. Pre TVR Valeria Konevých.